kvalita. Dobrá práca. Tento obraz. Jež vynikajúce. A tento menšie. Veľmi pekne urobené. Tento byl slyšel celkom dobre. No. Veľa tak, vyšlo dobre. Takže budeme pokračovať, ďalej tlačiť ďalšie obrazy. Teraz ideme si nalakovať tento obraz a má byť čistý, takže najprv tým vzduchom prejdem a odstránim si nejaké špiny, chlopy a teraz ideme na to. Это целком добре. When I first time has been sprayed, I need immediately put. This one I see. Painting now is coming like this. Is it white? Maybe more put. This one is angle. Or maybe I need different angle. Takže my sme si brali túto pištoľ. Na peštol na sprajovanie a sprajoval som tieto obrazy
Takže toto je také štol. A pozrieme sa na tie výsledky. Takže zoberieme si toto plátno. Tak sa pozrieme, že je to celkom pekne leskne. Neviem, či bude vidieť. To pekne leskne. Zoberieme si tento druhý a vidíme, že to nalakované to pekne leskne tento povrch. Zoberieme túto zahradu. To je dosť veľký obraz a bolo veľa práce s tým, ako s tým lakovaním. Takže toto je ten celý obraz. A veru, že teda je to dobre urobené a dobre ochránené. Teda pozrieme sa ďalej na tento obraz. Tento obraz tiež je veľmi dobre posprej, dobre je to dáva taký zamatový odlesk. Takže keď je to vidno, ako je tento obraz veľmi dobre leskne, veľmi je dobre odolný vonkajším poškrábaniem alebo čokoľvek inému, ale to hlavne kvôli efektu. Takže doplnkovo dávam k týmto obrazom po vytlačení takýto certifikát, teda keď sa vytlačí obraz, sa dá tomu certifikát. Teda je to, tento certifikát ukazuje na kvalitu tlače, na autora, komu to bolo odovzdané. Teda certifikát identity.